Všetci, že sme tu nového videa, ešte tu máme nový opening. No nebudem zdržovať a ideme na to. Napríklad máme tu aj nové balíky, čo sme tu ešte nemali. Čož si myslím, že to bude určite dobre. Prosím, pecky. A Salamence, čo si myslím, že bude niečo súvisiť s mojou, čo som predtým mal. No, ostatné sú tu nové. Team Rocket, japonskí Destined Rivals a The Unwitty. Teraz sme tu otvorili Journey Together. Vlastne tak, už po zničení a ideme na Destined Rivals. Úplne ten najnovší pack, čož možno v tejto dobe je. Tu až sa toto otvára. Tuto je. Dobre vedieť. Ježiš. Som iba dvakrát otváral, či koľko? No neviem, ale fakt málokrát. No. Bang, bang, Magikarp. A nič. Takže ďalšie nič. Teraz ideme na Destined Rivals. Tento je poriadne zničený. Bang, bang. Poď, teraz som samé bangy. Fuj. Poď. Energy. Troublesome, Feebles, Dotor, Epuin, Erven Sandwich, Arbok, Porygon S, Grimer, Judge a Yanmega. Je tu posledný pack. Finally. Team Rocket. A dúfam, že tu niečo padne. Už vidíte tam nejakú igrotku. Takže môže to byť otáznik. Na nič. Poviem ti, že úplne tie čínske sú na nič. Proste. Na nič. Najlepšie boli tieto. A nič iné. No to je všetko a čaute.